spoločnosť Presburbus vám ponúka možnosť stráviť letnú dovolenku v chorvátskom meste Nový Vinodolský, iba 600 km od Bratislavy. Predstavujem vám apartmánový dom Mária s celkovou obsaditeľnosťou až 27 osôb, rozdelených do 5 samostatných apartmánov. Každý apartmán je komplet zariadený s vlastným sociálnym zariadením, sprchou, zariadenou kuchyňou, klimatizáciou a Wi-Fi pripojením. V prípade potreby vám ponúkame možnosť dopravy v cene 50 € osoba. Kontaktovať nás môžete telefonicky alebo mailom, kde vám radi poskytneme bližšie informácie. Ranili ti dušu priteško, Dalmacio, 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 sveti cvitalo, Dalmacio, sveti cvitalo. Pusti suzu, Dalmacio moja, pusti suzu, slanu kao sol. Pusti suzu, Dalmacio moja, i isplači materinu bol. Pusti suzu, Dalmacio moja, niko neće zamiriti to. Tukli su ti gradove i škoja, ranili ti dušu priteško. Dalmacio,